Milí priatelia, vítam vás na prednáške nášho vzácneho priateľa Ivana Lipu. Téma bude Slovensko ako geografický pojem od pojmu etnicko-geografického po označenie geograficko-politické. Takže poprosím počúvať a nerozprávať. Ja sa ospravedlňujem, ale nejaké technické problémy. Ja nemám najnovšiu verziu tej mojej prednášky, ale myslím si, že aj tá staršia nám poslúži. Ale poďme vlastne k tým dôležitým veciam. Dneska máme 28. október, teda vznik Československa. Vidíme, čo nám naši československí priatelia, konkrétne Albert Pražák, ktorý dlho pôsobil na Univerzite Komenského v medzivojnovom období až do 38. a ďalší Chalupecký a tak ďalej, tak on medzi iným takto študentov vyučoval, že vlastne názov a pojem Slovensko do konca 18. storočia vôbec neexistoval. Vytvoril ho Jozef Dobrovský, teda zás Čech nás musel pomenovať, ktorému na ceste z Olomouca do okolia Jablunkova ukázal akýsi sprievodca uhorskú hornú zem a pomenoval ju Slovenskom. Takže koncom 18. storočia sme sa dostali do geografického pomenovania. A Pražák tvrdí, že práve Dobrovský začal používať názov Slovensko, Slovansko pre dnešné slovenské územie. Citujem priamo z jeho práce: jemu prvnímu nesporne patrí zásluha, že dnešní slovenskou zemi pojmenoval Slovenskem a že ji pokud možno i ohraničil, že pojem dnešného Slovenska vdechl teritoriálny a národný zmysel. Takže vďaka Pražákovi vlastne existujeme v tom zemepisnom názve, čo samozrejme nie je v poriadku. Keď ideme do 20. storočia, to musím pripomenúť, že prvýkrát sa s geografickým, ale aj politickým označením Slovenská krajina stretávame v marci 1919. Ale vďaka Maďarom, ktorí vieme, že chytili sa tej záchrannej brzdy po Trianone a 12. marca 1919 prijali zákon o vzniku Slovenskej krajiny. A podpísal tento zákon prezident vtedajšej Maďarskej ľudovej republiky Michal Károly. V tom zákone sa hovorí, že uznávame právo na sebaurčenie a na základe tohto práva sa utvorí z Horného Uhorska s hranicami presne určenými po medzinárodnej konferencii. Tam ešte samozrejme mala prebehnúť definitívna hranica na nejakej medzinárodnej konferencii, ale samotní Maďari prijali vlastne, že sa utvorí na severe Uhorska slovenská krajina, Tótország nazývaný. Slovenská krajina mala byť rozdelená na 3 dištrikty, teda na 3 kraje, západný, stredný a východný. A zákon predpokladal, že celý štátny majetok Uhorska na území tohto Tótországu prejde pod správu ministerstva, teda tá štruktúra z tej slovenskej krajiny ešte nebola presne určená. V skutočnosti však toto bol maďarský pokus. Vieme, že čo nasledovalo potom 12. marci bolševický prevrat. Oni samozrejme vytvorili aj republiku rád a tak ďalej, ale to bol len taký pokus. Až v 1928 Československo vtedajšie sa zaslúžilo o to, že vznikol a bol prijatý zákon o slovenskej krajiny, o krajinskom zriadení, ale de facto to bol len taký, by som povedal, podriadený orgán ministerstvu vnútra pražskému, takže až v roku 1938 priniesol slovenskej krajine samosprávu. Andrej Hlinka, ktorý komentoval tieto udalosti, samozrejme, že zákon o slovenskej krajine sa pripravoval a bolo okolo toho veľa šumu. Všimnime si, že to bolo 10. rok po prijatí Martinskej deklarácie, ktorá tiež hovorila o tom, že na 10 rokov možno s Čechmi budeme spolu a potom sa uvidí, že upravíme si vzájomné vzťahy.
Takže je to asi istá reflexia tých martinských dohovorov, čo a nakoniec aj Česi akceptovali a vytvorili teda akou transformáciou vnútorného zriadenia Československa bola vytvorená slovenská krajina. No ale vieme, že tá samospráva tam veľmi pokrivkávala, lebo v podstate aj prezident slovenskej krajiny bol podriadený pražskému ministerstvu, dokonca referentom na pražskom ministerstve vnútra. Linka hovoril najprv spočiatku, teda ukľudňoval autonomistov, že to je brieždenie autonómie, táto slovenská krajina. Ale keď zistil vlastne o čo ide, tak povedal, že to je súmrak autonómie, celá táto slovenská krajina. Čo sa týka vlastne našej hranice južnej, to je samozrejme problém 20. storočia, ale ona aj v predchádzajúcich dobách iste si vyžadovala nejaké to ohraničenie z toho problematického juhu, vzhľadom k tomu, že tam sídlili rôzne nezbedné kmene, Huni, Avári a podobný, možno aj niečo staršie a vieme, že niekedy v 7. v 8. storočí nie je to celkom dotiahnuté aj po archeologickej a chronologickej stránke. Vzniká nám také sústava zemných valov v priestore medzi Vácovom a až k rieke Tise, ktorý má takmer 200 kilometrov. Tieto zemné valy boli v minulosti vlastne súvislé a nazývajú sa dneska Čers. Maďari tomu hovoria Čers árok. Hovorí sa o tom 7. storočí. Samozrejme, že tento Čers stratil význam, ale po vzniku Uhorska, ale vidno, že to Slovensko, vlastne tie kmene, ktoré tu sídlili, tak sa v istom období museli nejak opevniť proti tomu juhu. Je o tom aj jedna štúdia, z ktorej som čerpal tieto vedomosti. No a slovenské územie sa začalo označovať už v 9. storočí, vzhľadom k tomu, že Slováci a Slovenky obývali túto časť Karpát, západných Karpát a pod názvom Slávy, Sklávy, Slovény, Vinden, Vindiše Nación, Slováci, Totok, tak to sa rôznym spôsobom vyslovovalo. No a takže s geografickým pomenovaním Slovenska sa stretávame už začiatkom 9. storočia. Samozrejme, hranice nie sú presne ešte určené, ale v tej listine z roku 805 Karol Veľký upravuje obchod so zbraňami in partibus clavorum et avarorum, čiže v týchto slovenských a avarských krajoch. Presné označenie vlastne geografické nevieme, vzhľadom k tomu, že je to tak povedané veľmi voľne. Pojem Slavónia používa aj pápež Ján VIII v roku 873, keď chorvátskeho náčelníka Mutimíra nazývajú vojvodom Slavónie. Dovolím si zacitovať. Svetopluk je Dux de Maravana, gloriosus comes de Maravana. To viackrát vlastne osciluje teda, že moravský nejaký slávny pán, vojvoda moravský, kocelie come slavorum. Ale pápež Štefan V. menuje Svetopluka slovenským kráľom. V tej bule industrie tu je Rex Clavorum. A vieme, že aj začiatkom 10. storočia salzburský arcibiskup Dietmar spomína arcibiskupa Jána a dvoch biskupov Benedikta a Daniela v zemi Slovákov, ktorí sa nazývajú Moravci. Interram Slavorum qui Moravi dicuntur. Pojem Slavónia, Sklavónia, Slovensko, Slavónia alebo Slovenská zem, tak vieme, že postupne vlastne, keď ten uhorský štát sa začal rozširovať, on z počiatku existoval len na území Panónie, tak sa ten pojem Slavónia aj vlastne začal používať na územie medzi Dravou a Sávou. Začiatkom 12. storočia to územie bolo pripojené k Uhorsku. Maďari Slavonsko nazývali Tótország
A totožný geografický názov, ale neoficiálny, sa používal na Horné Uhorsko, obývané Slovákmi. Tóth Orsák, hej, v 17. 18. storočí aj o slovenskej zemi, o slovenskej krajine sa hovorí ako Tóth Orsák, o Tóth Orságu. Uhorsko-polská kronika z 12. storočia viackrát hovorí o Slovensku ako o Sklavónii a stotožňuje Sklavóniu s celým Uhorskom. Tu je viacero tých citátov. Venit Belo Dux Attilov, vnuk Attilov, interam suam Sklavoniam, quam Attavus sus Ungarium appellavit. Takže sú tu isté také konotácie z Uhorsko a Slovensko, Slavónia. Tu by som pripomenul predovšetkým ten projekt Otu 3. To mi vypadlo, mám toto staršiu verziu tej prednášky, ktorú som si doplňoval. Oto 3. začiatkom 11. storočia prijal myšlienku, že bude renovovať Imperium Romanum, že nejakým spôsobom na kresťanských zásadách obnoví rímske impérium a malo spočívať na 4 takých stĺpoch, ako sa vyjadrovali vtedajšie pramene. Mala to byť Róma, teda Rím, Galia, Germánia i Sklavónia. A do tejto Sklavónie patrilo Uhorsko, Poľsko a Čechy. Čiže vlastne ten pojem na Sklavónia sa vzťahovala aj na Uhorsko začiatkom 11. storočia, ktoré samozrejme bolo z prevažnej miery alebo z veľkej časti teda slovanské alebo slovenské, ako chceme. Takže bohužiaľ Oto III. Zomrel mladý v roku 1002, takže sa nerealizoval tento projekt, nevieme, ako by to dopadlo. To, že Nitrianske kniežatstvo existovalo do začiatku 12. storočia, to nám hovoria aj historické pramene, sídlil tam väčšinou v Nitre ten mladší král, viacerý významný Ladislav napríklad koncom 11. storočia, ale potom prišlo vlastne k takému pripojeniu za kráľa Kolomana, sa zrušila táto kvázi autonómia Nitrianskeho kniežatstva a táto práve Zoborská listina z roku 1113 veľmi stroho popisuje, že sa tí obyvatelia ktorí obývali vlastne túto časť Uhorska, sa zbúrili proti Kolomanovi, latinskej cirkvi, za obnovu samostatného Nitrianska a za slobodu. Táto Zoborská listina sa zmieňuje o tejto zbure ľudu, ktorú viedol vojvoda Moravanov Oto pravdepodobne, ale ten skutočný vojvoda moravský, ten v tej dobe sedel vo väzení, takže je to istá záhada, ktorú nám bude treba vyriešiť. Ja som sa trošku len pozeral do tých prameňov. Oto vojvoda Moravanov, ktorý je spájaný samozrejme s týmito udalosťami v tedajšom Nitriansku, tá zbúra za slobodu, ako sa hovorí, a proti kráľovi Kolomanovi. Takže v Olomouci vládol Svetoplukov brat, Oto Olomoucký, ale od júla 1110 bol 3 roky väznený kniežatňom Vladislavom a na udalostiach na Slovensku nemohol mať účasť. Takže Slováci na Považí a na Ponitri sa ešte v 12. storočí nazývali aj Moravanmi a tradície jednotného slovenského kmeňa, vieme, že Morava bola z veľkej časti Slovenska, to aj v 19. a 20. storočí Moravské Slovensko, aj dnes ešte vlastne Slovácko tomu hovoria, tak je celkom frekventované označenie. Takže čo sa týka ďalších účastníkov týchto pokusov, nejako zviditeľný Slovensko, tu musím spomenúť Matúša Čáka. Starší autori pripisujú mu snahu zreštaurovať to nitrianske kniežatstvo, ale nie je to celkom oprávnené. A už aj historik Jozef Ložanský hovorí, že bol magnát uhorsko-slovenský, ten Matúš Čák, ale ktorý mal
povedomie územnej samostatnosti. Vieme, že on panoval na tom západnom a strednom Slovensku úplne samostatne, ale mal slabé povedomie národné. Dobových prameňov je označovaný ako pán Váhu a Tatier. Vieme tam ten problém provincie Vážskej provincie zhruba od Trenčína na sever až na Kysuce, tak v jednom období patrila táto provincia Poľsku a až vlastne po vyjasnení týchto vzťahov bola pripojená k Uhorsku a preto aj nitrianske biskupstvo, ktoré vzniká v druhej polovici 11. storočia, dostalo územie, vlastne jurisdikčne Trenčiansku stolicu, túto bývalú provinciu Váh, ktorú veľmi málo prameňov je k tomu k dispozícii. No máme pána Váhu a Tatier Matúša Čáka, ale aj Ctibor zo Ctiboric a Beskova na začiatku 15. storočia, tak sa takto identifikuje, že to je dedičný pán Váhu. No a v takej kronike Ulricha Richenthala je syn Ctibora zo Ctiboric, Ctibor mladší, nazývaný ako pán slovenských krajoch. Čiže sa vedelo o tom, že to sú tie slovenské kraje. Tá kronika je nemecky písaná. Hovorí sa tam... To je aj identifikované medzi Moravou a Tatrami. Im Windischen Ländern. Medzi Moravou a Poľskom, takto to ten Ulrich Richenthalu definuje. No a tam samozrejme a identifikuje rieku Váh, že tam sú tieto slovenské kraje, sú mesta Trenčín, Beckov, Hlohovec, Uherský Brod, Holíč a Skalicu. Takisto autor predstavuje, tento Ulrich z Richenthalu predstavuje Petra Čecha zo Šároviec, akože je, on síce bol v Leviciach pánom, Peter Čech z Levíc, ale de facto zo Šároviec, tam na juhu Slovenska, takže je z tejto slovenskej zeme. No a podľa kostnického kronikára aj Ostrihomské arcibiskupstvo sídli v slovenských krajoch, im Windischen Landen, takisto táto kronika hovorí. Ona bola aj do slovenčiny preložená. Vieme, že Ostrihomské arcibiskupstvo síce leží na pravom brehu Dunaja, teda na maďarskej strane, ale de facto jeho teritorium sa rozkladalo na Slovensku, na západnom strednom Slovensku. Takže kronikárske informácie o slovenskej zemi pravdepodobne čerpal od kráľa Žigmunda, ktorý veľmi dobre poznal tú geografiu aj národnostné rozloženie. Hovorí sa, že Žigmund aj vedel po slovensky. Tu je pekný taký dokument, ktorý patrí aj do našich dejín, aj z hľadiska historickej geografie. Lazarova mapa z roku 1528 podľa najnovších alebo dosť nových výskumov nebol autorom tejto mapy Lazar Rozety, ako sa veľmi dlho uvádzalo, ale bol to Lazar Rožeň, ostrihomský kanoník, s pôvodom z Rožňových Mytíc. Rožňové Mytice sú medzi Trenčínom a Bánovcami taká malá zemianská obec a tento bol pravdepodobne autorom podkladov k tejto mape, ktorá bola samozrejme nájdená v pozostalosti arcibiskupa Bakáča a akí dvaja nemeckí humanisti ju dali vytlačiť v Norimbergu v roku 1528. Bola skôr vlastne nakreslená. Čo je zaujímavé na tejto mape, tak nesie mnohé slovenské geografické názvy, ktoré v neskorších dobách už nenachádzame na mapách, ako vlastne sa ten maďarský element presadzoval. Vidíme napríklad, tu je Tekov. Tekov, Maďari hovoria Tekovú Barš. Je tam aj Stupová. No, nemám tu Stupavu, ale keby sme si zväčšili. No, mnohé geografické názvy, Vrbové, Dunajská streda je tu ako streda naznačená. Čiže vidno, že autor bol zo slovenského prostredia a
čerpal zo svojich geografických poznatkov a používal slovenské názvy. Ďalej sa stretávame s takou zaujímavosťou, ktorá je v jednom nemeckom letáku, vydanom v roku 1586 v Prahe, v súvislosti s tými udalosťami v Liptovskej stolici. Tam došlo k nejakým padaniu manny božskej a podobne. To sa samozrejme oznamovalo do celého sveta a tam vlastne, hoci je tento plagát, respektíve leták v nemčine, tak sa hovorí doslova in Liptauer Komitat in Slovakia. Čiže aj pre to české prostredie nepotrebovali dať tam bližšie geografické označenie, že je to v Uhorsku, ale je to v Liptovskej stolici na Slovensku. Takisto významná mestská škola, ktorá bola v Prievidzi a na nej učil veľmi učený človek, volal sa Husel, ktorý medzi iným vychoval aj Vavrinca Benediktyho z Nedožier, ktorý bol veľkým presvedčeným Slovákom. Môžem spomenúť vlastne tú jeho českú gramatiku, gramatika Bohemika, kde hovorí o tom, že teda jeho krajania Slováci, je to po latinsky mei gentile slavi, keď sa naučia trošku latinsky alebo nemecky, už pletú do slovenčiny tieto nemecké latinské výrazy a hovoria semi latinam, semi germanikam. Takže to, čo máme dnes, tú angličtinu v slovenskom jazyku veľmi často, tak to už v 16. 17. storočí. Na to si sťažuje aj Vavrinec Benedikty z Nedožier a táto prievická škola, ktorá bola vychýrená, že bola podľa jedného zápisu na našom Slovensku bola najznámejšia, najvynikajúcejšia celebrima facta. Takže je tu takisto taký odkaz na to, že sa používal výraz Slovensko. No, samozrejme, naši moravskí susedia dobre ovládajú, často sa zmieňajú o Slovensku, o Slovákoch a tak ďalej. Takže je tu ešte zaujímavé označenie v jednej kronike sedmohradskej, ktorú písal Gašpar Heltaj v polovici 16. storočia a v tom takom kozmografickom úvode, ktorý popisuje geografiu Uhorska, tak spomína Maďarország ako Uhorsko, Tótország, to je Slavónia, Chorvátsko je podľa neho Horvátország a má tam aj označenie geografické Slovákország. Slovákország, to je taká jedinečná záležitosť, málo všímaná našimi historikmi, ale je to len záležitosť, by som povedal, taká rozšírená. Takže slovenská krajina v kronike Gašpara Heltajho. Aj turecký cestovateľ, ktorý popísal v 17. storočí pomery v Uhorsku, ale aj v tom pohraničí osmansko-habsburskom, ako sa dá povedať, tak spomína, že tá časť vlastne severnejšie od tej tureckého územia sa nazýva slovenskou krajinou. Používa samozrejme maďarčinu, tot vilajet Monďak. Hovorí sa tomu, že je to slovenský okrsok, keď preložíme ten názov vilajet. Samozrejme, Imrich Tököly ako slovenský král je tiež spomínaný vo viacerých tedajších dokumentoch, Tótország a aj slovenská krajina. Vzhľadom k tomu, že Tökölyho moc sa koncentrovala prevažne na strednom a východnom Slovensku, on sa nazývali ho slovenským kráľom. Aj miestni, takí magnáti, niekedy trošku posmešne, jak som mal taký dojem, že Tököly. Všade Tekvica, Tekel.
Tekel, no tak ten Sebastián, to bol taký dobrodruh, nejaký obchodnícky, jeho pradedo, ktorý získal veľké majetky, ale to nie je teraz meritum našej rozpravy. Pojem slovenská krajina aj slovenské impérium spomínajú v osobnej korešpondencii aj títo dvaja výtečníci, a to sú predstavitelia toho protihabsburského povstania. Rákovci, František a aj Berčeni. Obidvaja vedeli perfektne po slovensky, dokonca v ich korešpondencii, tá bola aj vydaná, hádam ani nie celá, občas používajú celé slovenské vety. Keď chcú niečo tak zdôrazniť. A väčšinou takým tým východoslovenskom nárečí. Cituje tam, myslím, Berčeni píše Rákovcimu, jak prišli na Záhorie a nejaká sedliačka vyšla a hovorí, a doslova som si to prečítal v tej korešpondencii, jaj, panečku, nedajte nás Nemcom, my vám všetko dáme radi. No takže takýmto spôsobom vlastne aj oni komunikujú, používajú slovenčinu. Berčeni bol na Tematine, Berčeni bol Brudovec, nie? Tam bol jeho... Áno, len bol lúžským županom, Rákovci potom bol šarišským, takže oni v tom slovenskom slovenský, dokonca Rákovci vyrastal, respektíve chodil do školy v Jindřichovom Hradci, jezuitom a ani po maďarsky nevedel začiatku. niečo pochytil v tom Mukačeve, kde bol 4 roky obliehaný. No a Rákovci takisto spomína v jednom liste Berčenimu už po Trenčianskej bitke, že ako by sme mohli zas to slovenské impérium nejako povzbudiť, hovorí o tot impérium a vlastne pod pojmom tot impérium myslel územie tých 11 slovenských stolíc, hruba od Bratislavskej až po východné Slovensko. Neskôr sa týchto 11 stolíc stalo súčasťou preddunajského dištriktu. Máme tu aj taký zaujímavý projekt zo strany Viedenského dvora, vzhľadom k tomu, že Uhorsko stále robilo problémy cisárským a vôbec aj v celej strednej Európe vďaka tým povstaniam a spájaniu sa s Turkami, tak bol vypracovaný návrh vyčleniť Slovensko z Uhorska, ale tak pospájať, západná a stredná časť sa mala spojiť s Moravou a hlavné mesto tejto novej, by som povedal, enklávy mala byť Trnava. Sever mal byť pripojený k Sliesku, takže takto oslabiť to Uhorsko. Bol to len projekt, ktorý de facto vlastne zostal len na papieri. Ale máme tu zaujímavý dokument práve zo začiatku 18. storočia, konkrétne z roku 1711, keď moravský zemský vojenský veliteľ František Jozef Grof von Ogersdorf poslal cisárovnej Eleonore, ktorá po smrti, vlastne taká náhla smrť postihla cisára Jozefa I. a ona prebrala vládu, lebo druhý, teda nástupca Karol bol ďaleko, bol v Španielsku, takže ona niekoľko mesiacov riadila osudy monarchie v tomto dosť ťažkom období a tento grof jej píše, že in der Slowakei an der mährischen Grenzen in angrenzenden Neutraue und Trenčiner Gespannschaften, teda na Slovensku, na jeho moravských hraniciach, na susedstve Nitrianskeho a Trenčianskeho komitátu. Takže vidíme, že aj na Viedenskom dvore sa používa a je známy ten termín Slovensko. Tuto to niekde máme, je to Slovakaj, a to tak výrazne Slovakaj. Takže v tých najvyšších kruhoch pojem Slovensko bol celkom známy. Zmienku o slovenskej krajine v historických súvislostiach podal aj Františkán Imrich Čerchovič, to bol samozrejme Slovák.
má takú kázeň, ktorú venoval svätému Štefanovi, pripomína, že pred vznikom Uhorska tu jestvovala slovenská krajina ako samostatný štátny útvar. Vodca Attila sem však priviedol starých Maďarov zo Skýtie, to už sú samozrejme také romantické predstavy, ktorí všetko ničili, plienili a odtedy sa krajina nevolá Slovenskou, ale Uhorskou, tak je to celkom realisticky popísané. Spomienka na slovenskú krajinu jestvujúcu pred Uhorskom žila ešte v pamäti ľudu, vzhľadom k tomu, že táto kázeň bola tiež veršovaná história Uhorska, ktorú napísal evanjelický kňaz Sarvači Matej Markovič, žil v prvej polovici 18. storočia. Autor tu spomína slovenskú krajinu, kde panoval král Svetopluk, ktorá sa však po príchode Hunov nazýva Maďarov, zmenila na Uhorsko. Tak v poslednom verši je, tak se Slováčkové slovenského krále jednou tež dožili v slovenskej krajine. Mohla by byť znova vydaná. Markovič je zaujímavý aj tým, že vôbec nediskutuje, jemu je jasná autochtónnosť Slovákov v Karpatskej kotline a on tvrdí, že teda v Panónii Slováci žili a Slováci hraničili s Grékmi, čo je jedna z možných teórií, o tom sa môžem aj zmieniť. Tie verše sú nasledovné. Od veku v Panónii dva národy byli, Réci a Slováci v ní své hnízdo mieli. Dunaj, Tisu, Tatry, Váh, Slovák užíval, dolní kraje k Sáve, rek oral a osíval. Sarmatské pleme sú naši Slováčkové, z krve ilirické pachty to rekové. Takže Slováci v Karpatskej kotline obývali sever, juh, nejaké grécke kmene. Je do istej miery to aj dosť oprávnená myšlienka vzhľadom k tomu, že aj neskorší autori v 19. storočí, Gregor Dankovský, na budúce donesiem tu jeho porovnávaciu gramatiku, kde tvrdí teda, že tá stará slovenčina je matkou gréčtiny v podstate. Matkou gréčtiny, porovnávacia gramatika. On samozrejme na viacerých miestach bol vynikajúci lingvista. Gregor Dankovský učil tu na Právnickej akadémii v Bratislave. Zomrel niekedy koncom 50. rokov 19. storočia. Takže Dankovského tiež treba možno lepšie čítať. Písal latinsky a nemecky, ale veľký Slovák, Slován to bol a ja som si o ňom prečítal aj jeho nejaké spomienky a on sám spomínal, bol rodák z Moravy, v Jihlave chodil na gymnázium do školy a tam ešte sa učili gréčtinu a pripomína, že on si všimol, že tí Česi, Moravania, ktorí ovládali slovanský jazyk z domu, tak oveľa ľahšie sa zoznamovali a naučili grécky jazyk ako tí Nemci, s ktorými chodili spolu do školy. A na základe toho a svojich ďalších štúdií tak má takúto veľmi zaujímavú teóriu o spoločnej pravlasti Grékov a Slovákov alebo Slovanov v polovici tých dávnych dobách. No ale keď si prečítame Nestora, ktorý tiež niečo hovorí o tom, že v podstate kolískou Slovanov je Karpatská kotlina a keď vezmeme do úvahy tú dunajskú kultúru, ktorá sa teraz objavuje, to je najstaršia neolitická kultúra, ktorá vlastne bola rozšírená predovšetkým tu v Karpatskej kotline, dunajská alebo vinčianská kultúra. Tam sa dokonca našli aj nejaké pamiatky, že bolo znakové písmo, užívala táto neolitická kultúra zhruba 2-3 tisíc rokov staršie ako tie babylonské záležitosti. Všeobecne sa hovorí, že 5000 rokov je staré písmo a tu sa odhaduje, že asi 7 tisíc rokov by mali byť tie znaky dunajskej kultúry. No je to veľmi hlboko v zemi, málo sa tomu venujú skôr Srbi a Bulhári, ale u nás, ale sú aj na Slovensku pamiatky
myslím, že v starej lesnej pod Tatrami sa objavili nejaké vykopávky tejto dunajskej kultúry. Je to stále ešte, tak by som povedal, len v rozbehu, lebo vieme, že veľmi dlho trvá, kým sa ľudia nejako zoznámia a preniknú tieto vedomosti do povedomia. Takže máme tu ešte niečo pred sebou. Máme čo robiť. No, taká francúzska mapa, ktorá vychádza samozrejme z tých zdrojov, ktoré sa tu začiatkom 18. storočia geograficky začali koncentrovať. Je zaujímavé, že ten Liptovský komitát je označený, že patrí Slovákom. A už Slavón je tam napísané. Nikde na tých mapách zo 17. a 18. storočia nenájdeme nejakú zmienku o národnostiach, len na tejto jednej zatiaľ, aspoň toľko, čo ja poznám. Takže ten Liptovský komitát patril Slovákom, však vieme, že slovenský. Kubínska hola. Áno, no tak žiadosti slovenského národa tiež v Liptove boli prijaté, prvé aj liptovské žiadosti. Čiže tam bolo to srdce Slovenska v Liptove a ukazuje nám to aj táto mapa z roku 1717. Títo naši uhorskí Jakobíni, kde hral veľmi dôležitú úlohu Jozef Hajnovci, naplánovali si, že to Uhorsko prebudujú na nejakú republiku, ale aj rozdielujú na národnostné celky. Jednotlivé časti, provincie mali sa vytvárať na základe etnického princípu, jazyka a tak ďalej. Takže oni plánovali aj slovenskú provinciu, provincia Slavonika. Úradným jazykom v jednotlivých provinciách, oni samozrejme pre Sedmohradsko majú aj Valašsku, Ilírsku a tak ďalej, aj Maďarsku, takže úradný jazyk mala byť jazyk ľudu. Takže provincia Slavonika mala obsahovať Čariš, Spiš, Turiec, Trenčín, Nitru, Oravskú, Liptovskú a slovenské časti Bratislavskej, Tekovskej, aj Komárňanskej stolice, aj ďalej na východ. Takže to bolo celkom dobre naprogramované. No a keď sa už začínajú prebudzať národy, v prvej polovici 19. storočia už sa Slovensko spomína aj v periodickej tlači, takže Kviety bol vlastne národný zábavník pre Čechy, Moravany a Slováky a pravidelne uvádza správy zo Slovenska, ze Slovenska správy. To sú aj dopisovateľe, dokonca aj Ľudovít Štúr a jeho brat Karol tam píšu nejaké také správičky, čo sa deje na Slovensku. V Kvietoch z roku 1838 sa hovorí, že sa zriaďuje učiteľský zbor v Liptovskom senioráte ve Slovensku. Samozrejme, Slovenské národné noviny používajú geografické pomenovanie Slovensko len neoficiálne, vzhľadom k tomu, že bola cenzúra a opatrne hovoria o našom slovenskom kraji, ale ako taký pojem politicky neodvážili sa tam dávať. No a správy zo Slovenska zaraďujú do takých dvoch rubrík. Malý chýrnik. No a termín Slovensko, Slovakaj, Ungariše, Slovakaj preniklo aj do nemeckých periódik. Tu mám viacero príkladov už z tých 40. rokoch 19. storočia, aj vzhľadom k tomu, že viacerí tí slovenskí dejatelia sú dopisujúci, napríklad do toho Wiener Zeitung, aj Deutsche Allgemeine Zeitung, myslím v Augsburgu vychádzal, takže Ungariše, Slovakaj, tam nájdeme občas nejaké takéto zmienky. Sonntagsblätter v roku 1847 uvádza celý taký seriál o tom, že ako sa na Slovensku, ako žijú ľudia, vlastne ako sa obliekajú, takú črty zo života slovenského ľudu. Máme samozrejme jednu z prvých takých vážnejších národnostných map monarchie zo 40. rokov 19. storočia. Zelené sú samozrejme, to sú Slovania.
Bieli Maďari, tehloví, to sú Nemci a žltí. Vidíme, že Taliani a Rumuni sú pod jednou žltou farbou. No a tu je aj, že žijú tam Čechen a Slováken, hore sú Poliaci a Rusíni. Tak bol to konglomerát. Bohužiaľ teda to centrálne postavenie mali Maďari a Nemci, ktorí boli nielen sústredení v Rakúsku, hlavné mesto Sudety, ale predovšetkým mnoho častí Úhorská aj Sedmohradská, tam boli osídlení Nemci, preto boli takí výrazní. Práve v revolúcii sa Slovensko politicky zviditeľnilo a geograficky sa aj začalo ohraničovať. Etnicko-geografické pomenovanie Slovenska sa stáva aj politicko-štátoprávnym, môžeme to tak nazvať. Snahy o federalizovanie monarchie na národnom princípe a pokus oddeliť Slovensko od Uhorska, to práve spadá do rokov 1848-49. Tak máme z tej nemeckej tlače mnoho, taký zber som si urobil, aspoň čomu som sa dostal, tak v 47. je 10 zmienok o Slovensku, v 48. 8, ale v roku 1849, keď už sa aj tie štátoprávne otázky načrtávali aj vo Viedni, tak máme 54 zmienok o Slovensku len v nemeckej tlači, nehovorím o českých a slovenských periodikách. Vieme, že práve v roku 1848, začiatkom 49. už sú na stole viedenského kabinetu prvé návrhy o tom, aby aj na základe akási odozva žiadosti slovenského národa, tak sa plánuje vytvoriť slovenské kniežatstvo alebo vojvodstvo. Vypracovali tieto návrhy Kolár, Ján Kolár, Heinrich, Rosenfeld, ale aj samotný Ján Majlát. Oni preferovali samotné slovenské územie oddelené od Maďarov aj od Čechov, teda akúsi autonómiu. Boli to len plány, ktoré sa nerealizovali, no ale slovenské noviny, ktoré začínajú vychádzať 1. augusta, tuším 1849, majú správy zo Slovenska a toto si osvojila aj časť nemecky písanej tlače pod titulom Aus der Slowakei, konkrétne aj túto naše bratislavské Pressburger Zeitung. A vieme, že za chvíľočku už po revolúcii nemecké noviny vychádzajúce v Pešti, Pesterleut, napadli túto bratislavské noviny, že používajú označenie Slowakei, že to je neprípustné v Uhorsku. Obvinili redakciu, že podporuje vznik novej korunnej krajiny, ako je Srbská Vojvodina, alebo ako sa v tej dobe už stala Srbská Vojvodina, takže vôbec použiť pojem Slovensko bolo problematické. No, vieme, že v 50. rokoch sa prebudovávalo Uhorsko a pod vplyvom alebo z rozhodnutia ministra vnútra Alexandra Bacha, ktorý vytvoril na jeho návrh 5 takých tých dištriktov a 2 dištrikty boli na severe Uhorska, Bratislavský a Košický a to boli v podstate, čo sa týka počtu obyvateľov a národnosti, boli prevažne alebo čisto slovenské. Košický ten siahal až na Podkarpatskú Rus a Bratislavský tak zhruba do polovice Slovenska. No na čele z Bratislavského bol nejaký Nemec, Atem sa volal, ale na čele toho košického dištriktu bol grof Forgáč, ktorý ináč veľmi dobre hovoril po slovensky. Aj netajil sa tým, keď navštevoval. Kde boli? Ako boli ohraničené? Z juhu boli ohraničené župami, ako boli hranice žup, ale mapu som mal. Patrila aj Pešťanská stolica, nie? Nie, ale napríklad Komárňanská a Ostrihomská, ktorú presekáva Dunaj, tie boli súčasťou Bratislavského dištriktu a južne
južnejšie, teda za Dunajom, to už bol Pešťanský dištrikt, takže už sa do istej miery rešpektovala aj taká tá budúca hranica Slovenska. A či Matra patrila do Košického dištriktu? Nie. Boršov nebol súčasťou. Ktorý Forgat Štefan? Nie. Teraz si nepamätám na jeho krstné meno, myslím, že Jozef, ne, to je také nešlachtické. No, ale vieme, že dištrikty, to pre Maďarov bolo niečo neslychané, vzhľadom k tomu, že nemeckí a českí úradníci prišli, ale tí veľmi národne neboli orientovaní, ani veľmi nepomáhali, ale... Frau Nemec tedy prišla. Boženka. No, takže tie styky samozrejme boli, ale nejak sa veľmi neangažovali ani tí českí úradníci, ale je pravdou, že v tej dobe sa stránky slovenské vybavovali slovenčine, alebo teda v tej češtine, takej tej staroslovenčine, ako sa jej hovorilo, ktorá bola zavedená Kolárom v roku 1850. To bola taká inovovaná čeština, hovorilo sa aj, že staroslovenčina, čeština s pár slovenskými výrazmi. Tie slovenské noviny, ktoré vychádzali vo Viedni, písali v tejto slovenčine. Štúrovci, teda staroslovenčine, Štúrovci si podržali štúrovský jazyk, ale vieme, že prvý, kto začal s tou novou slovenčinou, hatalovsko-hoďovskou, boli práve katolické noviny. Tie tlačili ešte predtým, ako Bratislavská schôdzka prebehla, lebo Hatala už nejakým spôsobom, on už mal gramatiku pripravenú, ale niekedy si o tom môžeme porozprávať bližšie. No a tu máme taký ten náš pokus, veľmi vážny pokus, a to je memorandum národa slovenského, kde sa hovorí o hornouhorskom slovenskom okolí a predovšetkým viedenské memorandum slovenské, kde už bolo aj vypracované po geografickej, ale aj po štruktúrálnej stránke toto hornouhorské slovenské okolie. Panovník mal si osvojiť titul slovenský vojvoda, teda František Jozef mal podpísať túto privilegiálnu listinu pre slovenské okolie, ináč bol veľmi demokratická štruktúra celého toho okolia, však Daniel Rapand vydal veľké dva zväzky, Viedenské memorandum slovenské, tam by sme sa aj detaily dočítali. No tak toto Viedenské memorandum, bohužiaľ, bolo síce prijaté, panovník slúbil, že vyjde tým verným Slovákom v ústrety, ale dal to posudzovať nejakým tým maďarským aristokratom a tí povedali, že slovenský národ nie je ešte na výške a jemu by to len poškodilo nejaké samostatné územie. A medzičasom sa samozrejme zorganizovala aj tá smutne známa podpisová akcia, keď celé slovenské župy, Oravská, Nitrianská, tak v mene slovenského obyvateľstva posielali prípisy, že nesúhlasia s nejakým trhaním Uhorska, že to je protištátne. Pamätám, Trnava dokonca poslala do Pešti na vtedajší uhorský snem, ktorý bol rozpustený v 1861. Poslala taký prípis, že radšej budeme poslednou dedinou v Uhorsku ako hlavným mestom tohto vymysleného okolia a podobne. Rozčulovali sa trnavskí mešťania podobným spôsobom, ale... To boli tenajší progresívci. Takmer, áno. Ale bol to reálny pokus a de facto tá privilegiálna listina je prvou slovenskou ústavou, aj keď nerealizovanou, vzhľadom k tomu, že celá štruktúra je tam vypracovaná, ako sa majú voliť a z čoho má byť to predsedníctvo, kde má byť sídlo. A je zaujímavé, že vtedy Židia ešte neboli emancipovaní po politickej stránke, ale títo naši dejatelia, nevieme presne, kto bol autorom slovenského, tej privilegiálnej listiny. Pravdepodobne Gočár, Jan Gočár, či on finalizoval ten rukopis, nevie sa, to sú skôr dohady, tak určil aj miesto, aj v tom direktóriu, ktoré malo vlastne
viesť toto hornohorské slovenské okolie, že jedno miesto bolo vyarendované aj pre hlavného rabína okolia. Čiže aj on mal mať zároveň politickú funkciu. Vieme, že Židia boli emancipovaní až koncom 19. storočia po politickej stránke, po občianskej. Tuším, že po vyrovnaní už dostali tie občianske práva, ale politicky, že by mohli si nejakú štruktúru zriaďovať, tak to až koncom 19. storočia. Patronom tohto nášho okolia hornohorského mal byť Cyril a Metod. To je taký skôr náčrt. Tá hranica vlastne bola etnickou hranicou slovensko-maďarskou. Nie všetci s tým súhlasili. Aj vzhľadom na istú taktiku vieme, že veľký Slovák Janko Palárik povedal, že to Maďari nám všetko škrtnú, okolie ešte predčasné žiadať teda nejakú samosprávu. Takže. No a monarchia, samozrejme, ona prežívala viacero kríz a jedna veľká prišla v 70. rokoch 19. storočia, keď sa Česi snažili presadiť trializmus, teda aby aj oni boli účastní, nielen Maďari. No a okolo týchto českých snách viacero zaujímavých článkov sa publikovalo v rakúskej alebo nemeckej tlači. Tie linecké noviny Tagespost v roku 1871 už počítajú aj so vznikom Slovenska, ak sa bude prebudovávať monarchia na nejakom tom federálnom a národnostnom princípe. A ak vypukne vojna, predpovedajú, ak vypukne vojna Nemecka s Ruskom, Česi sa postavia na stranu Ruska, maďarský snem odhlasuje podporu Nemecku, ale federálne súčasti Uhorska, Chorvátsko, Slavonsko, Dalmácia a Slovensko vyhlásia vojnu Maďarom, teda nejaká občianská vojna bola predpovedaná a to bude koniec Rakúsko-Uhorska. A táto predpoveď predčasná, sa v podstate splnila. Splnila sa na konci svetovej vojny, lebo vieme, že došlo k osamostatneniu. Keď sa samozrejme Uhorsko už začalo lámať počas prvej svetovej vojny, vidíme tu veľkú zmenu z hľadiska aj maďarskej politiky. Vieme, že v 916 ponúkali Slovákom niekoľko miest, 2-3 županské miesta, volali ich, aby dali nejaký ten sľub vernosti a podobné záležitosti. Slováci dosť sa k týmto záležitostiam stávali veľmi opatrne a Maďari začínajú v polovici teda vojny používať aj výraz namiesto Felvidek hovoria o Slovensko a namiesto Slovák Tóth už začína sa častejšie písať o Slovákoch. Najprv je Tóth a v zátvorke Slovákok, Tóthok Slovákok, aby sa maďarská verejnosť zoznámila s týmto názvom, ale v 18. storočí, v roku 1918 a najmä teda už na konci vojny už bežne sa hovorí aj o Slovensko aj za prvej republiky. Prakticky veľmi dôsledne užívajú ten názov Slovensko. Samozrejme, že to bolo aj z taktických dôvodov, aby si nás nejakým spôsobom udržali na svojej strane, ale Slovensko vlastne už nereagovalo na tieto záležitosti. Ja sa trošku ospravedlňujem, lebo som mal väčšiu tú prezentáciu, aj viac map, možno o rok sa môžeme k tomu vrátiť, niekde mi to expirovalo, ale stačilo, aby som vás nevyčerpal týmto dlhým rozprávaním. No ale keďže máme dneska 28. október, tak by som ešte Myslíš narodenie Ľudovita Štúra? Áno. Vraj je štátny sviatok, ale taký tichý. No, tento rok je Ľudovita Štúra. No, také 210. Mal som aj takú štatistiku pripravenú, že koľko bolo štátnych zamestnancov v tých najvyšších ministerstvách a v prezidentskej kancelárii v roku 1938, koľko bolo Slovákov. Z 8500
bolo asi 130 Slovákov. Čiže marginálne sme boli zastúpení za tej slávnej Československej republiky v ústredných 2,5% v úradoch tých. Takže aj... Jeden generál Čechoslovakista, žiaden plukovník a 5 podplukovníkov. Áno, ináč. A mnohé... Boli traja Nemci generáli. Takže týmto by som skončil tú prednášku. A ďakujem za pozornosť. Môžem dve poznámky. No jasne. Prvá sa dotýka toho môjho úvodu. Treba vedieť, že Česi samozrejme chceli Slovensko rozparcelovať a nechceli pripustiť vytvorenie krajinského zriadenia, hoci Čechy, Morava a Sliesko boli samostatné krajiny v Česku. Preto v roku 1920 bolo prijaté župné zriadenie, ktoré sa má rozšíriť na celé územie Československa. A župné zriadenie predpokladalo aj vznik župných zväzov. Župné zväzy sa mali vlastne vytvárať na tomto princípe a predpokladalo sa, že tie veľžupy, ktoré vznikli na Slovensku, lebo malé župy sa týmto zriadením zrušili, vytvorili sa veľžupy, že tieto budú vytvárať župné zväzy, samozrejme to sa nikdy nestalo. A krajinské zriadenie, aby sme vedeli, ten systém, demokracia a všetko, čo sa hovorí o Československej republike, tak vznikol krajinský snem. Ten krajinský snem mal 2/3 volené a 1/3 menovaných poslancov. Krajinský snem mal prísny zákaz rokovať o politických otázkach, mohol rokovať o tom, či sa jarok tam bude regulovať týmto smerom alebo tamtým smerom. To bola asi kompetencia krajinského zriadenia. Ale mal väčší rozpočet ako Slovenská národná rada po prijatí ústavy roku 1960. Takže aby ste vedeli, že čo s nami bratia Česi robili. Ďalšia vec, myslím, že to bol Uličník, ktorý napísal štúdiu o tom, kedy vzniklo, respektíve kedy mohol vzniknúť termín Slovensko. A v podstate mu vychádza jednoznačne, že názvy krajín sa vytvárali podľa maskulínnych foriem názvu obyvateľov. Maskulínnych foriem. To znamená, termín Slovensko mohol vzniknúť len tedy, keď sa ešte hovorilo o Slovákoch, že sú Sloveni. Prvýkrát, myslím, v 1380 hore dole, neviem presné číslo, na jednej listine v Bratislave objavil termín Slovačko, ako zdrobnenina termínu Slovak, ale ešte v bratislavskom slovníku, slovensko-nemeckom, z 13. storočia sa uvádza Sloven. Takže v 13. storočí bolo posledné štádium, kedy mohlo vzniknúť názov Slovensko. Takže ten termín Slovensko je archaický, nemá nič spoločné s Dobrovským, lebo mohol vzniknúť len tedy, keď sa Slováci ešte sami nazývali seba Sloveni. A k tomuto samozrejme patrí aj otázka, ktorú si tu nespomenul. To je listina Ludovita Nemca Pribinovi z roku 860, ktorému povoluje darovať jeden majetok kláštoru v Slovenčina Marka. A teraz, keď si, ja som to čítal prvýkrát, ale to som ešte tedy nerozumel tomu, Zlatkovič v roku 1860 napísal báseň Slovenčina, kde sa týmto spôsobom on ako vyznáva k tomu, že ako starý je názov Slovenska. Keď si zoberieme, že v roku 996 bola nejaká listina, kde sa hovorilo o majetku Ostariky a
Rakúšania to nazývajú ako prvý zápis o Rakúsku. Mne to prípada ako Ostarky. 96 plus. Nie. Však nepoznáš Dusta, že musíš tak tomu vyjadriť. Príbehy treba rozprávať pravdivo, nie? Ale to je jedno, Tomko, pokračuj. No. Takže tento termín slovenčina jednoznačne evokuje, že to bolo lebo systém franských mariek bol jednoznačný. Tie marky boli vytvorené proti nejakému územiu. Bola dánska marka proti Dánom, bola srbská marka proti lužickým Srbom, bola španielská marka proti Španielom. Takže slovenská marka mohla byť proti územiu, ktoré bývali Slováci. Takže slovenčina, keď si zoberieme ten prívlastok Čína, Sloven a koncovka Čína, táto koncovka je dodnes progresívna v ruštine. Hej, oni stále hovoria, že o luganštine, o dneprovštine a kurštine a podobne, ako o tom, tá koncovka má podobný význam ako slovenské sklo. To znamená, že tá Čína, prípona Čína sa prestala v slovenčine používať na označenie územia, prešla do označenia jazykov. A preto vtedy muselo prejsť aj k zmene toho názvu Slovenčina na Slovensko. Ešte pred koncom 13. storočia. Takže v tomto zmysle si myslím, že treba ten termín Slovensko hlboko posunúť dozadu. A neviem, Ivan, či si čítal tú Tibenského filmu o zahraničných právach o Slovensku. Áno, dávnejšie ešte. Ale tam je jedna významná informácia, ktorá je z listu Isaaca Newtona, jednému kolegovi, ktorý mal ísť sem skúmať pramene, teda myslím tie banské, o čom tu hovoril Martin Honza ohľadom tých zemských kľúčov. A v tom liste mu dáva inštrukciu, že keď bude v slovenskej krajine na východ od Moravy a južne od Slieska, takže nech to a to tam robí. Takže aj v Anglicku začiatkom 18. storočia bolo Slovensko ako územie známe. To znamená, že nebolo to len také nejaké náhodné. Aj tá otázka, čo sa týka Stibora zo Stiboric, hej, tá kronika Ulricha Lichtenthalu, ona bola preložená do slovenčiny a tam je tá zaujímavá vec, že v podstate to in Windischen Länder, to je len jeden zápis, ale tam sa ešte viackrát spomína Ungarnland a Windenland, hej, v tom texte. To znamená, že ten Ulrich, ktorý písal kroniku, vedel, že v tom Uhorsku sú dve krajiny. A ja ináč, nie sú to len 19. storočí, ale aj ja si osobne myslím, a v tej mojej knižke som to spomenul, že Matúšťák nemohol nereagovať na to, že táto krajina bola osobitá oproti tej maďarskej krajine, lebo každý mocenský politik využije všetky prostriedky, ktoré má na to, aby tu moc získal. A keď 100 rokov predtým Anonymous hovorí o tých všelijakých igricoch, ktorí píšu hocičo a nepravdivé, a 100 rokov po ňom sa objaví Windenland, znamená, že to povedomie na tom bývalom nitrianskom kniežatstve muselo stále existovať. A je to aj napríklad v Tudociho kronike, kde viackrát spomína, že Žigmunda vyslobodili z toho zajatia a verná mu zostala šlachta horných stolíc. Teda slovenská šlachta, alebo teda šlachta zo Slovenska. Takže asi to povedomie tu muselo nejakým spôsobom byť. A keď si to zoberieme napríklad heraldike, k spojeniu dvojkríža na troch kopcoch a tých brvien došlo až vtedy,
keď Dolné Uhorsko bolo pod maďarskou okupáciou. Dotedy sa toto nepoužívalo. Používalo sa buď jeden erb a v okolí, alebo ďalej sa používali erby jednotlivých krajín. A tuto dávam ako taký príklad, že Chebsko ako osobitná krajina zanikla za Karola IV. Ale v erbe Českého kráľovstva sa erb Chebska stále vyskytoval. A toto aj tie erby Uhorska, ktoré osobitne uvádzajú aj Brvna, aj Dvojkríž, osobitne okrem spoločného, že vlastne tiež hovorili o tom, že síce to územie zaniklo, ale vo vedomí stále existovalo. Ohromne. Ale kde bol koniec otázky? No ináč, čo sa týka tých brvien arpádovských, tak to je tiež trošku mýtus prispôsobený Maďarmi. O tej heraldike existujú rôzne štúdia, ale pozor, slovenská zástava, stará slovenská zástava bola bielo-červená. Áno, to bola stará stredoeurópska zástava, bola aj v Polsku, aj v Čechách, aj v Uhorsku. Česko dokonca Chorváti a je na červenom kameni je jeden obraz, vyobrazený, nemám to tu, ale na budúce si to môžeme pozrieť. Taká malá skupina kuruckých vojakov, pravdepodobne, lebo je to anonymný obraz, ide so zástavou, bielo-červenou a na nej je trojvršie s dvojkrížom. Tak toto je najstaršia slovenská zástava, niekedy zo začiatku 18. storočia, ale je pravdou, že práve za toho Rákociho povstania sa delili pluky podľa národnosti. Boli slovenské aj maďarské pluky, aby si rozumeli trošku. Takže sú aj také staré súpisy národnosti. Aj vojenský poriadok, okrem iného aj v slovenčine. Bol, áno. Také, no zakázal nadávať. Lebo sú tam aj tie výrazy, ktoré sa zakazujú používať kuruckým vojakom, tie nadávky, ale boli veľmi slušné na dnešné pomery, takže... No a ináč, ako Kollár uvádza jednu takú rakoscijovskú hymnu. Viete po maďarsky, hej Mikor in kurut vultam Rákocivoj nában, cifra plachta zastavában, Oravában jártam. Oravában, Ostrohában, nem volt mit enni. Svinát kurat husat bral tam, fazik baher pelni. Áno, to je... Ďakujeme pekne, Ivan. Ďakujem. Menšia technická...